Začiatkom apríla sa po 2 rokoch konala riadna schôdza členov Brezovského klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika, na ktorej okrem bežných bodov programu bol členom predstavený nový predseda klubu Matúš Tomáška, ktorý vo funkcii nahradí toho doterajšieho Petra Uhlíka po 32 rokoch. Ja som Matúša Tomášku pozoroval už dlhšiu dobu. Jednak som ho poznal zo školy ako žiaka, ale to nebolo rozhodujúce. Ja som si práve všímal jeho činnosť v poslednom období, keď bol aktívny veľmi na Bradle, bol aktívny tu nám v samotnom meste. Porozprávali sme sa spolu, zisťoval som proste, že ako to mieni, akým spôsobom to všetko, čo okolo Štefánika robí, berie poctivo a úprimne. No a zistil som, že dozrel čas, aby som mu ponúkol svoje miesto. Ve uvedení Brezovského klubu, pretože my máme výbor teraz s predsedom, ktorý žije na Sliači, to je predseda celoslovenského Štefánikovej spoločnosti, ale Matúš bude predsedom Brezovského klubu a spojí to so svojou činnosťou. Čiže chceme to aj prostredníctvom ďalších ľudí, proste tak, aby sa to scelilo. A verím, že on bude dobre spolupracovať jednak s inžinierkou Langovou, ktorá takisto už mi pomáhala v tomto klube spolu s Aničkou Hruškovou, ktorej sme dali už oddych, proste, aby mala. No a ešte sa spolíham na to, že s Matúšom bude pracovať ďalší Matúš, a to Matúš Valihora, ktorý je šéfom Jurkovičovho múzea. Takže ja verím, že budem mať nasledovníkov, ktorí to povedú proste tam, kam si to ja predstavujem. A ja nikdy som nerobil niečo preto, a potom, aby som sa s tým chválil, a aby po mne zostala potopa, ale ja budem chcieť, aby prišli ľudia, ktorí verím, že to budú robiť ešte lepšie, ako sme to robili my. Tým, že sme sa spolu stretávali, on mi postupne odovzdával informácie, tak vznikla aj také moje nejaké vnútorné rozpoloženie, alebo taký pocit som nadobudol, že práve by som svoje podnikanie chcel spojiť s nejakou spoločenskou zodpovednosťou, a práve mi to dáva logiku, že so spoločnosťou Milana Rastislava Štefánika. Spolu s Ivou Langovou sme pripravili 2 také kľúčové ciele pre rok 2022, a to je niečo, čo kontinuálne prebieha, odkedy bola spoločnosť založená, a to sprostredkovať informácie zo života Milana Rastislava Štefánika, ale čo je kľúčové, vniesť ich do 21. storočia práve pre mladú generáciu. To je to, čo sa dá aj v rámci areálu Bradlo aj v Infobode robiť, a sú na to fantastické nástroje. My v Brezovej pod Bradlom práve máme tieto 2 nástroje, a to je Mohyla a Infobod Bradlo. Taký druhý vďačnosť členov, a to tu spravíme obnovením po postcovidovej dobe práve spoločenskými a organizačnými akciami klubu, ktoré v minulosti boli veľmi navštevované, a dnes my sme kontinuálne práve, ja to berem ako pomyselnú štafetu od Petra Uhlíka, ktorú kontinuálne chceme nadviazať na to. Takže čakajú nás rôzne jednodňové výlety organizačné každý jeden mesiac. Téma mladých ľudí a spoločnosť Mera Štefánika, to je večný problém. Ako to chcete riešiť ďalej? Áno, to je to kľúčové, a práve cez väčší zážitok osloviť si, pripútať toho poslucháča, alebo aj návštevníka, alebo aj obyvateľa tohto mesta. Dobrá správa je, že za posledných pár mesiacov zo pár nových členov mladých aj po 90. roku pribudlo, a to je to, čo chceme robiť aj najbližšie. Týmto by som chcel pozvať aj obyvateľov nielen mesta Brezova, ale aj tohto regiónu, aby sa prišli pozrieť na kluby, ktoré sú už vyvesené na tabulke, a inšpirovať ich, aby sa stali taktiež členmi klubov.